Podľa bývalej ministerky terajšia vláda systematicky ničí justíciu a zavádza si svoje pravidlá. Pokiaľ sa však pozrieme do blízkej minulosti, nediali sa náhodou presne takéto veci aj za vlády Igora Matoviča či Eduarda Hegera. Ohýbanie práva, porušovanie ústavy na dennej báze. Zatváranie ľudí do väzenia len pre ich iný názor. Kto je Mária Kolíková a ako si môže niečo takéto ešte vôbec tvrdiť? Minister spravodlivosti pokračuje v ničení justície. Pre ochranu svojich ľudí je vládna koalícia spolu s ministrom spravodlivosti ochotná obetovať justíciu na Slovensku. Odborníkov na ministerstvách nahrádzajú stranícke kádre. Životné prostredie, kultúra, ale aj v rezorte justície. Bol to minister Susko, kto dosadil do funkcie štátneho tajomníka Gašpara mladšieho a nechal napísať novelu trestného zákona trestne stíhaným osobám, kedy obišiel odborné kapacity ministerstva, ktoré neskôr vyhodil. Minister Susko dnes ruší kľúčovú inštitúciu pre zber a analýzu dát z justície. Analytické centrum je kľúčové aj pre boj proti korupcii, pre reformy a pre dáta zo súdnictva ako počty sudcov či dĺžka konaní. Minister Susko chce zjavne riadiť justíciu na základe pocitov, nie objektívnych dát. Toto je rana pre justíciu. Kroky ministra nás vracajú do čias Štefana Harabina, kedy bolo možné napríklad o počte sudcov na súdoch rozhodovať podľa sympatií či antipatií k predsedom súdom.